Tak prvý polčas sme hlavne boli zaspatí. Nehrali sme to, čo sme si povedali. Neboli sme takí aktívni, jak sme chceli byť od začiatku a druhý polčas sme si povedali, že to trošku skúsime zmeniť a či bola penálta, či nebola, to už nechám na rozhodcovi. Myslím si, že bod by sme si zaslúžili, ale za ten prvý polčas určite nie. Čom bol ten rozdiel, že nakoniec oni vyhrali? O ten jeden gól, hovorím, my sme nevyužili šance, respektíve nemali sme ani nejaké moc vyložené štandardky, sme nejak sme ich nedotiahli do úspešného konca, tak rozhodlo to, že jeden gól. Dá sa povedať, že možno nastalo nejaké také uspokojenie po tých perfektných výkonoch doteraz? Uspokojenie určite nie, lebo ideme od zápasu k zápasu a prvé 3 zápasy vyhrať to nič nerieši. My sme chceli vyhrávať každý zápas. Sezóna je dlhá, takže určite to nebolo uspokojenie. Neviem, čomu to mám pripísať. Ty si vo forme a dneska si vychytal celkom dobré šance, tebe sa chytá fajn? Tak určite sa mi chytá fajn, keď máme dobrých chalanov, chalani mi pomáhajú, takže keď máte dobrých chalanov, ktorí vám pomôžu aj vzadu, takže brankárovi sa chytá vynikajúco z boku pár strieľ, alebo tiež tam zachytia nejaké prihrávky, takže nepovedal by som to tak, že ja som vo forme, pretože celé mužstvo, len dneska sa to nejak nepotvrdilo. Môže práve prvá prehra vás nakopnúť pred tým zápasom s Moravcami? Určite áno. Treba tento zápas zahodiť za hlavu, sústrediť sa na ďalšie zápasy a ukázať to, čo vieme a ukázať pekný futbal a vyhrávať.